Študenti kabinetu eventov zorganizovali premietanie poslednej časti dokumentárneho cyklu ŠTB Prísne tajné. V kine Oko si v pondelok študenti mohli pozrieť poslednú epizódu z cyklu s názvom Tiene ŠTB. Sériu najprv odvysielala televízia, čo vzbudilo záujem o problematiku pôsobenia bývalých príslušníkov ŠTB a ich spolupracovníkov v slovenskej politike. Je to podľa mňa zaujímavá téma a najmä potom odvysielaní tej poslednej epizódy sa začalo v nejakom verejnom diskurze opäť hovoriť o tých politikoch alebo nejakých významných spoločenských osobnostiach, ktoré majú nejakú takúto minulosť. A pripadalo mi to ako celkom zaujímavá téma, je to čerstvé, bolo to len nedávno odvysielané, v Česku sa to aktuálne vysiela, čiže mi to pripadalo ako zaujímavá téma. Nakontaktovala som sa na tvorcov, ktorí veľmi radi súhlasili, že prídu a že o tom porozprávajú. A je podľa mňa dôležité aj v tomto priestore na vysokej škole, aj s ľuďmi, s mladými ľuďmi, ktorí chcú pracovať v médiách alebo sa chcú vyznať a nejako orientovať v tých médiách, rozprávať aj o týchto veciach, lebo je to dôležitá téma v tej spoločnosti. Po premietaní bola diskusia s režisérom prvej a poslednej epizódy a šéfredaktorom investigatívneho centra Jána Kuciaka, Lukášom Dykom. Pozvanie prijal aj predseda správnej rady Ústavu pamäti národa Jirguš Sivoš, ktorý ako historik spolupracoval pri jeho natáčení. Dnes máme demokratický pluralitný systém, kde prebiehajú politické boje, ktoré ale majú byť súčasťou pluralitného systému. V minulosti takéto konflikty, diskusie, častokrát aj hádky neexistovali práve preto, že tu vládla jedna politická strana. Takže na jednej strane mali sme tu istú stabilitu politickú, ale nemali sme tu možnosť voľby. Teraz máme možnosť voľby a tá prináša aj to, že ľudia komunikujú svoje vlastné názory, ktoré nemusia byť rovnaké, a teda prebieha tu diskusia, ktorá má rôzne podoby. Ja si myslím, že za komunistického režimu na Slovensku sa stalo množstvo zlých vecí mnohým ľuďom. Mnohí, alebo väčšia časť spoločnosti si možno tie zlé veci až tak neuvedomovala. A boli to konkrétni ľudia, ktorí tie veci urobili, či už to boli príslušníci štátnej bezpečnosti, alebo to boli vtedajší niektorí policajti, alebo tí, čo strážili hranice a strieľali do ľudí, ktorí sa snažili ujsť z komunistického režimu. Čiže ja si myslím, že je dôležité, aby sa naša spoločnosť s týmito zločinmi alebo s tými zlými vecami, ktoré sa za komunizmu diali, postupne vyrovnávala aj tým, že otvorene o nich budeme hovoriť pravdu. Prednášku pripravili v rámci výskumného projektu podporovaného agentúrom na podporu výskumu a vývoja. Zúčastneným študentom sa téma páčila natoľko, že by na podobné podujatie prišli znova. Bol to jeden z povinných predmetov, čo som prišiel, ale tak ma to zaujalo, že som to aj mal chuť ostať. Vlastne som tu ostal ešte dlhšie, ako to celé skončilo, ešte sme viedli rozhovor, takže to bolo dosť zaujímavé vlastne počuť o tom ŠTB priamo, aj v seriáli to vidieť a zároveň počuť o tých ľudí, čo sa tým zaoberajú. Zaujalo ma vlastne ľudia, ktorí prišli. A to znamená, že to bol ten predseda a vlastne ten režisér. Veľmi zaujímavé osobnosti. Som nerád, že som navštívil až 20. epizódu. Mám ambíciu si pozrieť tých 19 predošlých. Najviac ma zaujal asi ten dokument a konkrétne informácia, že aj jeden z hlavných predstaviteľov českej politiky bol tiež jedným z agentom ŠTB. Svojou účasťou študenti ukázali, že majú stále záujem o nové informácie z našej histórie. Pre FMK TV Barbora Sabová.